Pekarín Kelpek sídli v Čiernom Poli. Je to obec 3 km vzdialená od Veľkých Kapušian. Náš región, ktorý zásobujeme, je Michalovský okres, Sobranecký okres, Trebišovský okres. Dokopy zásobujeme zhruba 90 obcí, každý deň čerstvými výrobkami. Okrem toho máme 4 vlastné predajne plus predajňu v Čiernom Poli. Máme 3 predajne v Michalovciach, 1 predajňu v Pavlovciach nad Uhom, no a potom plus ešte tu v Čiernom Poli. V rokoch 2010 až 2012 sme sa začali pohrávať s myšlienkou, ako znižovať energetické náročnosti, náklady na energie v pekárni. Vďaka internetu sme sa dopracovali k možnosti využívania peletiek vo výrobe, nahradiť doterajšie zdroje elektriku, plyn peletkami. Bola to náročná úloha, vzhľadom k tomu, že v tej dobe ešte peletky na Slovensku neboli, respektíve boli veľmi málo rozšírené. Pre počiatok sme začali vyrábať peletky, aby sme dokázali naše pece uživiť. Pece nám vyrobili na mieru, boli vyrobené ako prototypy. Splnilo sa nám to, čo sme očakávali. Znížili sme energetickú náročnosť, respektíve finančnú náročnosť na zabezpečenie energií pre pekáreň. V porovnaní s plynom a s elektrikou sme ušetrili zhruba 2/3 nákladov na elektriku a plyn. Vyžadovalo to od nás veľkú odvahu, aby sme sa pustili do tejto inovácie, nakoľko s tými pecami vôbec neboli skúsenosti v Európe. Prvú pec, ktorú nám namontovali v roku 2012, bola perfektná, veľmi dobré výsledky sme z ňou mali, dobre piekla, dobre udržiavala teplotu, malo dobrý teplotný nábeh, všetko. Boli sme nadmieru spokojní. Sme sa rozhodli o 2 roky, to znamená v roku 2014, že objednáme aj rotačku, ktorú nám takisto vyrobili na mieru. Bola to pec, ktorá bola takisto prototypom a pred Vianocami v roku 2014 nám ju prišli namontovať. Zaujímavé bolo, že po montáži, keď už bola pec spustená, skúšobne sme začali piecť, majiteľ firmy, ktorá nám to montovala, sa pýtal, on je pôvodom Talian, ako sme spokojní s nábehom teploty a tak ďalej z pece. Hovorím, je to vynikajúce. No a on vraví, že viete, moji všetky kolegovia ma ubezpečovali, že rotačná pec na pelety nikdy fungovať nebude. Hovorím, vidíte, pán Sauro, ja som tomu veril, takže tá pec funguje. Je to o tom, že človek nesmie sa báť nových inovatívnych vecí. Proste aj keď niekedy zariskuje, ale treba do toho ísť. Okrem toho, že sme ušetrili peniaze, vedeli sme tie peniaze ďalej investovať do pekární, do výroby. Minulého roku, teda roku 2016, sme vymenili zbývajúce technológie, to znamená miešač, cesta, vymenili sme rozvaľovací stroj, dokúpili sme vyguľovací stroj a kúpili sme nový stroj na krájanie chleba. Všetko boli investície, ktoré napomáhajú aj tak ťažké fyzickej práce, proste odľahčujú tú prácu pekárom. Ten vyguľovací stroj odľahčuje tú manuálnu prácu s tým cestom, to vyguľovanie, vyvaľkanie cesta. A krajací stroj, ktorý sme kúpili, zasa pomáha pekárom rýchlejšie a v menšom počte ľudí obsluhovať ten stroj. Takže vlastne sme zvýšili kapacitu výroby a znížili sme fyzickú náročnosť práce v pekárni. O inovácie výrobkov musíme piecť toto, čo trh vyžaduje. Skúšame rôzne druhy zdravej výživy, skúšali sme aj vyrábame čia chlebík, pečieme tekvicové chleby, ktoré sú veľmi obľúbené u našich zákazníkov. Pečieme viacej druhov celozrnného pečiva, ľanové rožky, cereálne, tekvicové žemle. Proste pečieme to, čo ľudia po nás chcú a čo je požadované na trhu s pekárenskými výrobkami. Trh si vyžaduje inovatívne výrobky, ale v rámci možnosti kúpyschopnosti obyvateľstva v našom regióne. Pokiaľ je výrobok drahý, musím to tak povedať, je menej požadované na tu našom trhu. Je to iné vo veľkých mestách, samozrejme nie je problém, aby ľudia zaplatili 2-3 eurá za kus výrobku. V našom regióne si to nemôžeme dovoliť. Pokiaľ skúšame inovatívne výrobky, púšťame nové výrobky do výroby, stále robíme promo akcie na našich predajniach.
kde sme zvedaví na názor našich zákazníkov. Pokiaľ ten chlebík je ozaj chutný, ľudia si ho pochvaľujú, ale keď príde čas na to, aby si ho kúpili, radšej sa vracajú k tradičným pekárenským výrobkom, ktoré sú cenovo dostupnejšie. Samozrejme, inovovať treba skúšať. Z vlastnej skúsenosti môžem potvrdiť, že z 10 výrobkov, ktoré sme odskúšali, 2, maximálne 3 sa ujmú. Ostatné výrobky treba ďalej hľadať a hľadať. Ale inovovať stále treba. Nápady na inovácie chodia buď od našich zákazníkov, je požiadavka na nejaký výrobok, to znamená tekvicový chlieb, cerálne, multicerálne, večerný chlieb, potom sú bielkovinové chleby, proste sú rôzne výrobky. To je jedna možnosť inovácií, alebo máme dodávateľov surovín, ktorí majú svojich technológov a pokiaľ oni majú nejaké nové výrobky, inovatívne výrobky, nám ich prídu ponúknuť, vzorkov odpiecť a samozrejme ponúknuť potom našim zákazníkom. Na niektoré výrobky máme vlastné receptúry, ktoré sme vyvíjali 20 ročia. Jedná sa konkrétne o chlebík náš, ktorý ozaj má veľmi dobrú odozvu medzi zákazníkmi, je dlhotrvajúci a nemá žiadne konzervačné látky. To znamená, že je veľmi aj zdravý a je ozaj veľmi chutný. Pšenično-rážny chlieb s prevahou pšeničnej múky. Predávame výrobky formou ambulantného predaja priamo našim zákazníkom. 6 vozidiel rozváža chleba priamo do obcí, kde majú svoje stanovišťa, kde ich ľudia čakajú a kde môžu naše výrobky kúpiť. Väčšinou sú to malé dedinky, kde obchody zatvárajú, respektíve veľmi sú slabo zásobované a dokonca starostovia nás oslovujú, aby sme ich obec zásobovali formou ambulantného predaja. V poslednom období je to minimálne 10-15 obcí, ktoré boli sme oslovení starostami, aby sme konkrétne obce zásobovali takýmto spôsobom. Je to výhoda pre tých obyvateľov. Ozaj sú starí ľudia, ktorí buď nemajú na blízko obchod, alebo nevládzu dojsť do toho obchodu, ale chlieb, pečivo potrebujú každý deň. Takže naši šoféri dokážu zásobovať ľudí ozaj promptne a dá sa povedať bránkou. Odmena od obchodníkov pri ambulantnom predaji je závislá od tržieb percentami. To ich núti k tomu, aby boli ústretoví a slušní k zákazníkom. Jedno isté, vzdelávaním život nekončí. Človek sa musí vzdelávať celý život a študovať a ďalšie technológie rozvíjať. Bez toho tá činnosť nejde.